Nie. Zakryje. Však chcete sadnúť? Nie. Ale chcete, ja som vám to povedal. Ja tu idem. Teraz na to prišiel. Tak viete, človek je už starý, už nemá také pamäti. Kto je vlastne doktor Štefan Harabín? Prichádzame k názoru, že je to zanietený Slovák, človek, ktorý je schopný obetovať aj svoje rodinné prostredie a nemá ani najmenší problém vytvárať dva zástupy ako právnikov aj neprávnikov. S úctou a vďakou prijímam hlboké uznanie, ktorého sa mi dnes dostalo. Udelenie čestného titulu doktor honoris causa považujem za výnimočné ocenenie mojej práce, ale aj dôkaz vašej osobnej statočnosti. Ako sudca a právnik už roky poukazujem na vážne problémy, ktoré ovplyvňujú životy nás všetkých. Snažím sa čo najširšej verejnosti objasniť ich právnu podstatu tak, aby každý občan, hoci aj neštudoval právnu vedu, mal možnosť vyznať sa v nutných vodách verejne prezentovaných informácií. Za túto nekompromisnosť som si vyslúžil rokmi starostlivo pestovaný obraz zlého muža slovenskej justície. No povinnosťou sudcu je pomenovávať veci pravým menom. Všimnete, zistíte, že paragraf sú posunuté polovice srdca. A toto majte neustále na mysli. Spravodlivosť musí mať v prvom rade srdce, až potom dvíha trestajúcu ruku. Je to prosté a jednoduché. Kto žije bez klamstva, nemusí sa ničoho báť. Ak si čistý, tak si nevydierateľný.